Dnes uvidíte planetu Mars, nádherné výhľady, make-up tutoriál, zas tak ľahko to dole nejde. Alebo najlepšie mango môjho života. Výborné mango. Budem veľmi rád, keď ešte volá, kedy opačím lepšie mango, jak je toto. Takže hello, dneska preskúmávame ostrov Hormuz, ja som sa pred chvíľu zebudil. Je asi 10 hodín a musím čakať do 3, kedy dojde pre mňa pánko na tuk-tuku a pôjdeme na to. Venku je strašne teplo, takže nič sa teraz nedá robiť. No a tu mám svoje raňajky. Dobre, je 14:15, ja som trošku meškal, lebo som si ešte vyprázdnoval kameru, úplne som na to zabudol. A ideme. Ideme dneska vidieť celý ostrov. Na Hormuze žije približne 6000 ľudí, väčšina z nich sa živí rybárstvom alebo turizmom. Ostrov láka nádhernými prírodnými scenériami, ktoré si aj dneska ukážeme. Mimochodom, rozloha ostrova je 42 km², pre porovnaný Prievidza má 43. Opúšťame prvú zastávku, planetu Mars. Radšej sa skúpam, lebo nás to preváži. Toto je Magyara Residence, ubytovací komplex složený z približne 200 malých farebných domčekov. Pri výstavbe zaučili a vyškolili místnych ľudí a zapojili ich teda do tohto projektu, čo pozdvihlo ekonomiku ostrova a je to v podstate postavané z písku a zeminy.
Oh, it's so cold. And fresh air. Beautiful. Aha, okay. It's like a snow. Yes. Strašne tu je dobrý vzduch a prefukuje tu. Úplne chladno. Toto je jak sneh. Yes. Wow, so bright here. For me? For me? Yeah, maybe for cats. Yeah. Okay. Nice cave. Salt cave. Inak týmto tuk-tukom, prečo sú také populárne na ostrove Hormuz? Tuk-tuky spotrebujú menej paliva a sú výhodnejšie pre miestnych. Je to lacný spôsob, jak prepravovať turistov po ostrove. No a títo tuk-tuky sú bežné hlavne v Indii. No a práve India v minulosti mala obchodné kontakty s Hormuzom, preto bolo ľahké ich preniesť aj sem. No salt? Okay.
Ten už podľa mňa sedí v tuk-tuku. Tak toto je ozaj. Títo ostrovy, to je krása. Strašne rád sem raz bola, koho zeberem. Salam. Wow. Teraz pozor z tú mašinu, nie, že pôjdeme až do mora. Tak toto je masaker. Wow. Vstrebávam. Bordelu, neviem prečo sa o ten ostrov tak nestarajú, alebo teda si to majú tak v prdeli a vyhádzajú to všade tie odpadky. Strička ide na skutri. Toto je Mars. Asi najlepšie rozhodnutý v celom Iráne opýtať sa včera strička, či ma povozí po celom ostrove. A 1 euro, ktoré som za tento trip dal, neľutujem. A to sme myslím, že len v polovici cesty. Masaker. Normálne žijú lidi. Wow, ten kontrast tej červenej s tú modrú farbu mora. No tak toto je iný svet. Yes, aj drinky tu robá. Wow, tak toto je pecka. Vybuchne mi hlava. Like two, this. 1, 2. This one. 200? Like this? And you drink? Ah, okay. 200 for two? Okay. For me, no ice, please. For me, no ice. No ice. Me, no, no. Yes, yes. For me, no ice. Sladká voda.
Aby som, že taký voľaký aloe vera sirup z mydlovú vodu skrížený. Tričko by som teď zebral. OK. Máme takéto randičko. Dobre, vypili sme so stričkom drink. A ja sa dotknem tamní púdy. Yeah? Yes. Indian. Heli Mamnun. Wow, ten kontrast tej červenej a modrej, tak to je brutál. Wow. Wow. Tak aj toto je Irán. Ešte vám natočím, čo tu tetuška predáva. For me, good walking because Yeah. it's a cave. It's a cave here. Okay. Dúfam, že mi to v mori zmizne toto, lebo chcem ísť ešte do obchodu. Wow. Natáčali sa tu voľaké filmy na tomto ostrove, lebo to je akože filmový ostrov ozaj. Bože, ten stričko musel mať ozaj za predkov kozy.
V šlapečkách si tu jak pán chodí. Okay, it's recording. Yeah, go a little bit down. Little bit down. Okay. And look if I'm here. Okay. Film je založen na skutečných událostech, které se ještě nestaly. Zatím. Thank you so much. Ja sa plne sústredím. Jeden zlý krok. Good! A nedožijem sa ďalší rok. Jeden zlý krok. A hneď sa na to šmikrem. No krása, toto pôjdem naspak hore. Wow. Dneska sa teším na sprchu najviac, alebo jak skočím do mora. OK. Oh, nice. Dúfam, že ví, kde sme. Wow. Veľmi som podcenil dnešné natáčanie, lebo mám už len 30% baterky na kamere. A no ešte dneska toho uvidíme. Ešte sa ideme kúpať. Takže do mora. Takže mal som si brať náhradnú baterku. Toto sú stážené podmienky. Wow. Nice. OK. Ale pachcím. A toto sú filmové akože miesta. Fakt. No a teraz hore. K tuk-tuku. Inak ukážem vám, že skoro tu mali aj dom postavený. Nechýbalo veľa. Takú turistiku som ťažko rozdychával, ale už je dobre. Povedal som, že chcem ísť k vode, že nás chcem okúpať trocha. Neviem, či ma bude vôbec aj počuť. Ten deň sa trochu okúpať. Trošku ma to schladí. A musím pozrieť na mapy, kde sme. A ešte spravím reklamu tomu pánovi. Keď pôjdete volák do volakedy na Hormost, čo akože odporúčam 10/10, asi jedna z najlepších častí Iránu. Tak mi napíšte a dám vám kontakt na tohto pána. Strašne milý, ochotný pán. Povedal by som, že tvrdo pracujúci. A teraz sa mu pokazili brzdy. Takže veľmi rád vám dám na kontakt. Dajte mu prosím vás zarobiť.
západ slnka a ideme sa trochu okúpať. Ja dávam ruksak na tie spálené pleca a ideme sa trochu okúpať. Mám tu aj uterák, aj plavky, takže som prichystaný. Jediné prichystaný, čo som není, je tú baterku na kameru, už mám veľkých 20%. A ešte máme pred sebou tak 30% cesty. Stričko ma určite zebral na volačo dobre. No jasné. Jaký som rád, trocha sa schladím. Akože úplne teplo není. Dosť tu pofúkuje a slnko už pomaly zapadá, takže no mnoho menšie teplo, jak býva cez den. Toto je vecka. Nemohol som najlepšieho strička dojsť, tento tu fakt pozná celé, každé jedno místo. Je mi strašná zima, jak som vybehol z vody, ale musel som ísť pre tú kameru. To je nádhera. Nádhera sa kúpať s takýmto západom. Voda je studenšia, jak na ostrove Kešum. Má asi, povedal by som, že takých 20. Jen tam mala 25, je cítiť, že je trošku chladnejšia. Ale sú tu kamene. Čo, není bohví čo? A tak som rád. Už je aj tak teraz neskoro na kúpanie, lebo fakt strašne fúka. A jak som išiel pre kameru, tak mi bola zima. Však logicky, jak som vybehol z tej vody. A toto mi zmizlo. Senzácia, nezmizlo. Odkiaľ sa tu zabáram. Tak toto je pohodička. Stratil som šľapku. Welcome. Zas tak ľahko to dole nejde. Toto je paráda. Asi pohode. Aj toto je Irán. Dobre, stačilo, podal som stričkovi 10 minút, lebo podľa mňa... Čiže koľko ideme? 3 hodiny, no povedal, že to je tak na 3, na 4 hodiny, no ešte cesta domov, neviem, či ešte chce volá kde zastaviť, ale toto sú zábery senzačného typu. %20% baterky mi akurát vyplo. Malo by to výjsť do konca výletu, dokým dojdem domov. Iná kamera by mala byť vodotesná, no ja ako mám ju ze začiatku, takže sa bojím. Teda bojím, no však ze začiatku si všetko človek šetrí a potom je k tomu časom ľahostajnejší. Dúfam, že ma ten stričko považuje za kamaráta. OK. Perfekt. Dneska to bol výživný den. Oplatilo sa na pána dočkať do 3, kým dojde z Bandarabasu. Neviem, čo tam bol vybavovať.
No a za tento celý výlet si Ismail vypýtal 17 eur. Prvý raz cítim neskutočný smrad. Strašne volačo hnijúce. Ty koko, a to je to nosa bijúce. A to sa ešte rimualo. Čo ti dáva? Tak pozrite sa, aj tu je Red Blue. A nechcem to už. Je lepší Red Bull perlivý, jak tento neperlivý, no. Zaberiem si ľakú inú vodičku. A strička som poprosil, tam v pozadí mi kraja šunku. Nech mi nakrája, ukázal som mu koľko chcem, taký kúsek. Neviem sa rozhodnúť, akú vodu si mám zebrať. Zebral som si toľko to šunky, neviem to odhadom povedať, aj jednu vodu a zaplatil som za to 2,20. Zase spomínam tí percenta baterky, mám už 4, čiže dobre mi to dneska vyšlo, ale aspoň vím, že na budúce si mám zebrať aj druhú baterku. Vôbec mi to nenapadlo, že by som to dokázal dneska celé minút, ale peckové video, veľa pekného som natočil. Takže už len kúpiť rajčiny, lebo tu majú výborné rajčiny. No a na tie 4% baterky minem ešte uvidel som pri ulici strička, jak tu má vtákov a papušky. Hejli mám non! Kanáriky, andulky, mladé, korela. Zobneš ma? Á, ideš, čo? Tu ľaké holuby. Tam mám mladé, zebričky. Agapornisy. Rýžovnici. This? Yeah. Yes, Toman. This, Toman? 500. A 5, okay. Yeah. This, Toman? Real. Real? No tak... Á, čo? Dve andulky, 5 miliónov reálov, to je, ja neviem, ale 6 eur, to sa mi nezdá. To sa mi nezdá. Kohútov, slivky. Sličko sa mi smeje. Tak stričko má normálne full zverimex, aj ryby. Došiel som na ubytko, brutálny den. Mal som sa strašne dobre, asi jeden z najlepších. Teraz ma čaká sprcha, idem si tie mokré veci od mora dať usušiť. Stričko, čo tu ho býva, mi požičal nož, takže ideme si dať famózne mango. Idem sa navečerať. Celé toto trvalo 4 hodiny aj se zastávkami v obchode a čo som kúkal, tak asi ozaj sme prešli 20% ostrova, takže ostatné na budúce, keď sem pôjdem. Stričko ma dojde o 10:00, ešte ma zachránil, lebo ja chcem ísť vlastne do Bandaru Abbas zajtra a o 12:00 tu mám check-out a hovorím mu, že či ma teda o 12:00 dojde vyzdvihnúť a on hovorí, že do Bandar Abbas to ide, že o 7:00 ráno, o 9:00 ráno a o 11:00 ráno. Takže ja vlastne musím o 10:00 odtiaľto odísť, takže ma ešte v tomto zachránil. No, o 10:00 sa musím baliť. Vynikajúci den za mnou. Nabíjam teraz kameru, idem si to všetko prehodiť do notebooku a bol to parádny den. Bezkonkurenčné, najlepšie mango, aké som kedy mal. Ty kokos, to nejde popísať, to je... Wow! Ty kokos, toto by som vedel každý deň jesť.
Wow, toto je... najlepšie mango mojho života. Ostali len šupy. Dobre, s tým nožom ešte pôjdem krajať rajčiny. Ten si odložíme, ten sa zíde. Výborné mango. Budem veľmi rád, keď ešte kedy opačím lepšie mango, jak je toto. Dobre, idem sa asi osprchovať a potom tá večera. Takže sa ozvem a až si nachystám tú večeru. OK, som po sprche, mám nachystanú večeru. Na ráno som si ešte nehal teda tuňáka, rajčiny a ešte si nechám trocha chleba. To budú raňajky. Jednu vec ľutujem, že som si k tým rajčinám nezebral z tej jaskyne sol. To by bola iná frajerina, že mi to nenapadlo. Takže toto idem večerať. A mám tu ešte takúto vecičku. Mám tu bordel, lebo však bral som si všetko z ruksaku, som vlastne vyhadzoval, lebo som si obral na pláž. Tu sú veci, čo som počas celého dňa jedol a ešte tam ostali také kronasaky. A ideme si otvoriť toho Pivsona. Dúfam, že majiteľ tohto ubytka toto video kúkať nebude. Idem si ešte otvoriť vodu. Toto by som mohol trošku poupratovať. Dobrú chuť. Toto sú najlepšie typy večer. Tá šunka nie je taká dobrá, jak máme my, ale uspokojím sa. Z tú šunku. Stačí. Dobre, ja si idem ešte pre prádlo, ktoré mám na vešaku, no prádlo. Úterák z pláže, plavky a úterák po sprche. Dal som si to viem vyvesiť a ukážem vám, jak vyzerá nádvory, alebo dvor, kde bývam. Nesel som to tam moc natáčať, sedá tam policajti a chillujú s nimi. Ponúkli ma na melón a nechcem nič riskovať, natáčať si tu policajtov, bol som na to, alebo teda čítal som, že by sa to robiť nemalo. Môžu vás podozrívať ze špionáže, hej. Takže som natočil iba kúsek a nechcel som kameru prevracať tam na nich. Pozývali ma o stan, ale ja som zničený a si idem lahnúť a pozrieť možno voľaký fotbal. Díky, že ste to dokúkali až dotal. A bol to parádny deň teda. Díky, že ste to dokúkali až... Ja som mimo. Odtalto. Parádny deň to bol. Díky, že ste to dokúkali až sem do konca. Bodaj by bol každý deň takýto. Čo som zistil o Hormuze za 2 dny, ktoré som tam strávil? Je plný výborných, nápomocných a skromných ľudí. Nástroje majú všetko, čo potrebujú. Hormuz je pestrofarebný, hornatý, je pomerne suchý a pustý, má jaskyne, červenú pláž. Je to veľmi pokojný ostrov a za mňa skrytý klenot nie Iránu, ale celej tejto planety Zem. V Hormuzu si odnášam nádherné fotky a spomienky. Rád sa tam vrátim zas.
reaching for the stars, traveling so far.